Dobrý deň, vážení diváci. Po letnej prestávke znovu pokračujeme s nedeľným vysielaním. V tom si zaspomíname na niektoré udalosti z tohto leta, ktoré je na sklonku, ale tiež sa venujeme aktualitám zo Staropazovského, ako aj z iných slovenských osád a všetko bude vypredkávané ľudovými piesňami. Zostaňte s nami. Letné prázdniny sa skončili aj pre okolo 7000 žiakov pazovských základných a stredných škôl. Prvýkrát si do školských lavíc sadlo 653 prvákov. Je to viac než vlani a v tomto školskom roku je viac detí aj v slovenských oddeleniach prvého ročníka vo Vojvodine, tiež v Starej Pazove. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove po dlhšom čase znovu sú tri oddelenia prvého ročníka, dve s vyučovacím jazykom slovenským a jedno s vyučovacím jazykom srbským. Najmenej žiakov bolo v lani, keď bolo iba jedno slovenské oddelenie. Myslím, že jeden žiak v dvoch zapísaných slovenských triedach aj máme jednu triedu srbskú. Tohto roku máme 312 žiakov, prváčikov v slovenských triedach a v lani ich bolo 298. To je na úrovni celého Srbska, alebo ak zúžime na úrovni celej Vojvodiny. Asi ide o väčšiu generáciu tohto ročných prvákov. Matica Slovenska v Srbsku ako aj roky skôr darovala všetkým prvákom školské tašky a príbor a pazovskí prváčikovia dostali zdarma aj učebnice. Kúpu tých financovala obec Stará Pazova. Čo sa týka Matice Slovenskej v Srbsku, ona už 4. rok za radom prichystala z projektu, už teraz úradu pre Slovákov žijúci v zahraničí, prostriedky pre všetkých prvákov v tvare školskej tášky, zošitov, peračníka školského bloku. Znamená, v tomto školskom roku na teritorii Vojvodiny je to 312. A Staropazovská základná škola, naša škola Hrdinu Janka Čmelíka, pre žiakov v srbskej triede znovu prichystala ako aj v lani istý taký komplet, ako aj čo dostali žiaci v slovenských triedach. Nový školský rok prináša aj novinky. Jednou z nich je elektronické školstvo a prvý servis je elektronický denník. Je to pilotový projekt ministerstva osvety, do ktorého bude na začiatku zapojených 200 škôl v Srbsku a jednou z nich je základná škola Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Učitelia vnášajú všetky údaje do toho elektronického denníka od druhého po 8. ročník naša škola má písať iba administráciu túto elektronickú a papierový denník sa nepoužíva. Žiaci prvého ročníka sú ešte záväzní, aby používali papierový denník a isto tak aj žiaci stredných. A isto tak aj stredné školy. Všetky učebniak sú počítače, v celej škole je možnosť používania internetová sieť, v zborovniach sú počítače, takže každý učiteľ môže tie počítače permanentne používať. Aj na ten spôsob nie sú všetky údaje, ktoré sú potrebné do toho elektronického denníka. Elektronický denník umožní prednášateľom, triednym profesorom a riaditeľom rýchlu, jednoduchú a presnú evidenciu a rodičom, aby nahliadli do známok svojich detí. Toto umožňuje všelijaký prehľad všelijakých údajov, všelijakých štatistík, od ktorých osôb budú mať ako učitelia, tak aj sama škola a možno v prvom rade aj ministerstvo, ktoré aj celý ten pilot projekt pohlo. Aby bolo známkovanie čím objektívnejšie, prednášatelia budú môcť vidieť známky iba zo svojho, nie aj z iných predmetov. Všetky známky budú môcť vidieť riaditeľa, triedni profesori a rodičia budú môcť nahliadnúť iba do známok svojho dieťaťa. Žiaci teda už nič nebudú môcť schovať pred rodičmi. Mne to nevadí telko, lebo ja som dobrý žiak a ja som poctivý, ale je to žiak, keby to bude vadiť veľa. A to je z jednej strany dobre, lebo nebudú môcť žiaci dopisovať známky ako niekedy, keď čo sa stávalo. A tak to, že rodičia budú vieť, aj to je dobro za rodičov a za deti, bažení. Nebude mi to zavadzať. Myslím si, že je to dobrá vec, lebo keď rodičia budú vidieť naše známky, budú nás môcť akože skôr opomínať, aby sme si ich načas opravili. Mne nie je taký problém.
ale myslím si, že to bude dosť dobrá vec, lebo niektorí žiaci aj klamú o svojich známkach a takto rodičia budú stále vedieť, aké majú známky aj správanie. A to je z jednej strany aj dobré a z druhej strany zle, lebo my žiaci tak trocha potajíme tie známky, keď nám sa nepáčia a naši rodičia oni chcú vedieť všetky. Tak to bude aj dobre, lebo oni budú môcť vidieť kedykoľvek budú chcieť. Elektronický denník je iba jedným z piatich servisov projektu Elektronické školstvo. Okrem iného, projektom je predvídaná aj elektronická lektúra. To bude dobre, lebo my mladší používame dosť tie telefóny a na miesto, čo čítame niečo na Facebooku a na Instagrame, tak môžeme čítať lektúru. Myslím si, že to dobre, ale mne je ľahšie držať knihu v ruky ako telefón, ale určite to niekým žiakom bude viacej zodpovedať. Z jednej strany sa mi to páči, lebo niektorí žiaci nevracajú do knižnice vypožičané knihy, takže by to nebol problém, ale zase mne je kniha lepšia ako tak čítať z telefónu alebo z tabletu alebo tak. A to by bolo zaujímavé, lebo všade nosíme telefóny a to, keď nám je dosadené, môžeme čítať, keď sme voľať. V tomto školskom roku najviac zmien očakáva piatákov. Sú to tri zmenené predmety, fyzická a zdravotná výchova, technika a technológia a informatika. Informatika ako záväzný predmet do budúcna privádza k nedostatku kádrov v školách. Informatikov máme dosť, ktorí sú zruční. Možno je to nie odborný kádr, čo sa po zákone žiada. Taká je situácia aj v druhých školách, ale taká je situácia aj s fyzikou, aj s technikou, aj s ostatnými predmetmi. Tí ľudia, ktorí pracujú aj na škole, aj na druhých školách, už tu pracujú rokami. Oni tú informatiku prednášajú, oni to poznajú, to sú hlavne mladí ľudia, väčšina sú to mladí ľudia, ktorí naozaj všetky svoje práce aj úlohy vykonávajú na tých telefónach, tabletách, počítačach aj tak ďalej. Takže myslím si, že to vôbec nie je problém. A už na samom začiatku školského roka siedmi žiaci Pazovskej základnej školy hrdinu Janka Čmelíka pobudnú s profesorom dejepisu Jaroslavom Miklovicom na týždňovom zájazde na Slovensku v Hronci pri Brezne. Môžeme sa pochváliť aj v lete, že sme mali dve skupiny žiakov, ktoré cestovali na Slovensko. Jedna skupina išla cez Národnostnú radu, ďakujem z projektu, ktorú Národnostná rada písala, druhá skupina išla cez Maticu Slovensku, Srbsku a teraz táto skupina ide taktiež cez Maticu Slovensku, Srbsku. Zúčastnia sa tam školy v prírode, poznaj svoje korene. Vďaka prostriedkom z pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie, predpisy, správu a národnostné menšiny na Slovenskom národnom dome v Starej Pazove vymenili dvere a okná z dvorovej strany. Malo by to okrem krajšieho výzoru prispieť aj energetickej účinnosti. Slovenský národný dom v Starej Pazove bol postavený ešte v roku 1928. Odvtedy je centrom kultúrneho života pazovských Slovákov. Aj dnes v Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku hrdinu Janka Čmelíka, ktorý používa tieto miestnosti, je vyše 200 aktívnych členov. Vzhľadom na vek, budova si vyžaduje dosť prostriedkov na údržbu. Dosť toho sa podarilo spraviť za posledné roky vďaka pomoci lokálnej samosprávy a iných inštitúcií. Na renovovaní sa robilo aj počas tohto leta. Na súbehu pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie, predpisy, správu a národnostné menšiny spolok dostal 350 000 dinárov. Dostali sme prostriedky z pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie a národnostné menšiny a na základe toho sme vymenili dvere, okna, je to len jedna časť, z toho sme ešte dodali z vlastných prostriedkov a pomaly sa snažíme vymeniť všetky okna. Ja sa nazdám, že druhá časť sa nám podarí na rok, ale pravda, všetko to závisí od toho, koľko budeme mať finančných prostriedkov. Okrem toho využili sme, aby sme líčili aj miestnosti vnútre, kanceláriu pre sekretára, kanceláriu pre vedenie, tiež aby sa poprávalo toto, keď sme menili okna a dvere. Z vlastných prostriedkov sme si dali nainštalovať alarmy, tiež aj reflektor, ktorý nám osvieťuje tento priechod, ktorý viaže náš Slovenský kultúrno-umelecký spolok, vlastne náš Slovenský
Staračký dom, divadelnú sieň a park. Tu nám pomohlo miestne spoločenstvo, tiež miestne spoločenstvo dáva prostriedky, aby sme tu na vchode nainštalovali priechod pre postihnutých, znamená, aby aj oni mali voľný a príjemčivejší vstup do tohoto nášho domu. Slovenský dom je veľký, má veľa kvadrátov, on so sebou tiež ťahne určité si finančné prostriedky na údržbu, takže sa snažíme čo z rôznych konkursov, aby sa nám dostalo čo z lokálnej samosprávy miestneho spoločenstva, aj zo svojich vlastných prostriedkov. Zateraz sa nám darí a ja verím, že na rok vynovíme všetky okná a dvere, ktoré ešte zostali staré. Okrem krajšieho výzoru, nové okná a dvere mali by prispieť aj energetickej účinnosti. Mali sme problém, lebo v tejto miestnosti sú aj proby folklórov, takže keď je daždivý čas alebo keď sneží, znáša sa tu voda, kondenzácia a nebolo to výhodné ani pre deti a pre tie skúšky. Som si istá, že s týmito novými vchodnými dverami bude to lepšie a pravda aj kvôli hriaciu. Účty budú menšie a bude príjemnejšie všetkým tým, ktorí sú v tejto budove. Na budúci rok je v pláne aj výmena okien a dverí z uličnej strany budovy. V relácii s vami a pre vás na vašu dobrú náladu a príjemné nedeľné popoludnie trochu sa venujeme aj hudbe. Thank you.
Keď ide o leto za nami, tak je známe, že sa 2. augusta, deň svätého Iliu, oslavuje ako deň miestneho spoločenstva Stará Pazova. Je to príležitosť pre udelenie odmien najúspešnejším jednotlivcom v kultúre, športe, v spoločenskom živote, tiež najlepším žiakom pazovských základných škôl. Pomenieme si v pokračovaní, ako to bolo. Plaketa s chartou miestneho spoločenstva Stará Pazova pre nesebeckú pomoc spoločenským organizáciám a združeniam občanov v tomto roku sa dostala Brankovi Kovačevičovi. Špeciálne uznanie pre vynikajúcu humannosť doktorovi Igorovi Simaničovi a pre zásluhy v oblasti kultúry uznania dostali Dajana Kostičová a Zlatko Ruman, choreograf a umelecký vedúci v spolku Janka Čmelíka. Každé uznanie pre človeka je pekné, proste je to aj motiv na ďalšiu prácu. A normálne tak aj ja toto uznanie zažívam ako niečo, čo po 25 rokoch niekto sleduje, niekto proste videl a to je pre mňa pekné. Nositelia odmien hovoria, že uznanie predstavuje motív pre ďalšiu prácu a že ich svojrázne zavezuje k pokračovaniu v tom, čo robia. Keď viete, že vás niekto sleduje, že niekto uznáva vašu robotu, tak to je aj nejaký motív pre ďalšiu prácu s novými generáciami a aj so starými generáciami, no, proste v tej oblasti folklóra. No. Peňažnú odmenu dostali žiaci generácie staropazovských základných škôl. Miloš Momčilovič, Denis Balej, Sáva Lázič a Valentína Hudecová. Toto uznanie mi veľmi znamená a som veľmi šťastná vlastne skrze toho, pretože na nejaký spôsob to je odmena toho môjho úsilia. Aj to sa jednoducho na takýto spôsob opletilo. Kam ďalej do školy? Plánujem, vlastne pôjdem do strednej školy v Bačskom Petrovci, gymnázium Jana Kolára som zapísala a potom plánujem ísť na Slovensko do Bratislavy a tam študovať psychológiu. Uznania všetkým udelili Boris Babík, predseda Rady miestneho spoločenstva a Dragoslav Bondi, predseda Výkonného výboru Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova. Slávnosti sa zúčastnili početní hostia, spolupracovníci delegácie zo Slovenska, Poľska a Chorvátska, predstavitelia lokálnej samosprávy v čele s predsedom obce Ďorďom Radinovičom. O tom, ako nažívali Slováci od svojho príchodu do Vojvodiny a počas celých 3 storočí, mali sme príležitosť nedávno sa dozvedieť na veľmi vzácnej výstave, ktorú usporiadalo Múzeum Vojvodiny. Snaha 8 autorov expozície zostala natrvalo zapísaná aj v bohatom katalógu, ktorý nedávno uzrel svetlo sveta. Príbeh o prisťahovaní Slovákov do Vojvodiny, organizovaní ich náboženského života a školstva, rozvoja kultúrnych, hospodárskych a národných inštitúcií počas 3-storočného časového rozpätia bol verne zobrazený výstavou Za horami, za dolami. Kustódi, etnológovia, historici a kunsthistorici vynaložili viacročné úsilie, aby na jedno miesto zhromaždili nielen výskumom získané údaje, ale aj muzeálne a archívne predmety, tiež umelecké diela. A odnedávna si všetko to našlo miesto aj v publikácii. V rámci toho projektu nášho, kde bola realizovaná výstava, v jeseň minulého roka bola plánovaná aj kniha, čiže my to voláme katalóg výstavy. Keďže toto nie je taký bežný katalóg výstavy, ale je to taký skôr zborník prác, vyšlo nám to až teraz. Z tých dôvodov, že tu bolo fakt veľa roboty. Bolo tu 8 autorov, máme zahrnutých, máme 12 textov zahrnutých a všetky predmety, ktoré boli na výstave, sú tu vlastne katalogizované. Takmer 300-stranový katalóg je dvojazyčný. Čitateľovi ponúka texty tak v slovenčine, ako i v srbčine. Na čo sme my veľmi hrdí, lebo fakt tento katalóg bolo treba hodne času to si naštudovať, urobiť výstavu, prečítať rôznu literatúru a proste z toho urobiť taký výcud materiálu a tu náho uverejniť. Ťažko sa píše taký katalóg, lebo všetky tie široké informácie sú vám dostupné
na rôznych miestach a vy to musíte nejak zmenšiť a dať do tej formy katalógovej, čiže aby tam bolo dostatok informácií, aby boli užitočné a aby boli samozrejme správne. Veľkú podporu sme mali v našom recenzentovi, pánovi profesorovi doktorovi Samuelu Čalovskému. On nám fakt všetky texty prečítal, poradil nám. Proste bol tu stále pre nás pri tvorbe aj výstavy, aj tohto katalógu. Katalóg obsahuje dva segmenty. Sú v ňom historické fakty a etnologické texty. Presne ako to bolo zobrazené výstavou. Sú tu historické texty, ktoré sa sťahujú na sťahovanie Slovákov, proste ich školstvo, cirkevný život, kultúru, vzťahy medzi Slovákmi a Srbmi, politické, kultúrne, vzdelávacie a samým tým aj etnologické charakteristiky Slovákov žijúcich vo Vojvodine, čiže ich spôsob bývania, privyrábania si, zamestnania, samozrejme odievania, obyčajov, textíly a až insitného maliarstva, vlastne, čo je také špecifikum. Zhromaždené skutočnosti z každodenného života našich predkov budú o chvíľu sprístupnené aj verejnosti na Slovensku. Do Martina pôjdeme, budeme výstavu prezentovať 21. septembra a v decembri v Bratislave, v sídelnej budove Slovenského národného múzea. Je to v rámci spolupráce týchto dvoch inštitúcií, Múzea Vojvodiny a Slovenského národného múzea, takže toto bude taká jedna veľmi vhodná akcia, tak ako pre naše inštitúcie, tak ako pre medzištátnu spoluprácu a myslím, že sa veľmi pekne a veľmi pozitívne ukážeme našu prácu, že to bude vlastne taká aj bodka, uzáver tohto projektu vôbec, výstavy, katalógu a samozrejme prezentácie širšej verejnosti aj mimo hraníc nášho štátu. Katalóg výstavy je vhodnou literatúrou tak pre vzdelávacie a kultúrne ustanovizne, spolky, ako aj pre každého človeka, či mladšieho alebo staršieho. Vlastne pre každého, kto chce nazrieť do životného cykla našich predkov, ktorí zanechali hlboké stopy v dejinách a kultúre tohto prostredia. Vydaný je vďaka podpore pokrajinskej vlády a Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Kúpiť si ho možno v predajni suvenírov v Múzeu Vojvodiny a jeho cena je 1000 dinár. Yeah.
najstaršom slovenskom evanjelickom kostole v Srbsku, v Starej Pazove, nachádza sa organ, ktorý bol v dávnom roku 1868 prinesený z Maďarska. Vypracoval ho majster Orszák Sándor a počas minulého leta bola vykonaná reštaurácia. Organ je vlastne najväčší a najzložitejší hudobný nástroj. Ročný orgán, ktorý sa nachádza v najstaršom slovenskom evanjelickom kostole v Srbsku v Starej Pazove, prinesený je z Budapešti. V roku 1868 vyrobili ho v továrni Országa Sándora a počas leta bola vykonaná reštaurácia. Tieto práce mal na starosti Tibor Apro z Bárskej Topoly, ktorý skončil hudobnú akadémiu v Budapešti a získal diplom majster organu. Je jediný taký majster v Srbsku. Tento orgán bol vybudovaný v Maďarsku v roku 1868 a odvtedy sa na ňom nerobila rekonštrukcia. Bol v príliš zlom stave, s niekoľkými klávesnicami, ktoré nedávali zvuk. Boli vykrívené a zničené. Teraz robím vnútorné čistenie a rekonštrukciu. V posledných rokoch Tibor Apro vykonal početné opravy orgánov tak v Srbsku, ako aj v Maďarsku. Oprava orgánu má veľký historický význam. Radosť z toho prejavil tak staropazovský farár, ako aj kantor a celý cirkevný zbor. Ako samotný kostol, tak aj orgán, ktorý patrí do kostola. Náš kostol je tiež pod záštitou štátu ako kultúrna pamiatka od veľkého významu. Tak je to veľká vec mať takýto kostol a takýto orgán a musíme sa náležite o neho aj starať. Je známe, že pazovskí kňazi vždy dbali o kultúrnych hodnotách, no v minulosti bolo veľmi ťažko nájsť dobrých opravárov. Vďaka Tiborovi Aprovi práce sú teraz vykonané na výbornú. Tak je to veľmi veľký význam aj v tom zmysle, že nie len pre služby Božie, rané modlitby, rôzne večierky a tak ďalej, na čo používame orgán, ale aj bude možnosť viacej aj pre tie kultúrne, teda rôzne koncerty. Práve nedávno sme boli v Kovačici, kde Janko Siroma, náš už doktor organovej hry, hovoril, že napríklad najznámejší skladateľ sveta Johann Sebastian Bach, tak povedia, 3/4 svojich prác napísal pre evanjelickú liturgiu, pre evanjelickú cirkev. Teda aj tie klasické diela, ktoré sú väčšinou vo veľkej miere a iných skladateľov Handla a tak ďalej, cirkevného rázu, budú sa môcť na lepší spôsob prezentovať aj cez náš nástroj. Oprava organového nástroja bola veľkou investíciou. Vyžadovalo si to dosť financií, ale aj pomoci cirkevníkov a o čom bolo rozhodnuté na mimoriadnom konvente. Prvá ponuka majstra Tibora bola dosť tak vysoká cena, takže nechcem povedať cenu, lebo je strašne vysoká naozaj. Tak sme sa rozhodli potom ponúknuť pánovi Tiborovi, že by sme my ako cirkevníci pomohli jemu tie práce, ktoré on, myslím si, že myslí on, že my môžeme to aj odrobiť. Odrobili sme dosť toho, zúčastnili sa aj starší cirkevníci, aj mládežníci, takže veľa toho sa pomohlo, cena sa znížila drastične, môžem povedať, takže sme veľmi, veľmi zadovoľní, že takúto prácu aj vykonáme do konca. Orgán, ktorý sa nachádza v Pazovskom kostole, počíta 12 registrov a v priebehu mnohých rokov došlo k disharmonii. Poslednú väčšiu opravu konali pred 10 rokmi. Pri reštaurácii je veľmi dôležité, aby sa dal orgán do prvotného stavu, aby mal svoj pôvodný zvuk. Pre náš cirkevný zbor je veľmi bitný v tom smysle, že posle dlhšieho času náš orgán bude tonaliče základnej, ako sa patrí. Boľakedy
uljaki majster nam nije bilo jasnije zbog čega urobili, že skratil pišćelje, a i za dve trećini tona bolje više je všetski toni od zakladnjeho tonaliteta. Opravo tohto organu teraz budeme mať zakladni tonalitet ako za patri. Takže budeme mať, pogotovo, že u nas sa mladež, je ona celá plejada dječi, ktorí sa hudobne zdelenie, ktorí môžu podpomohnuť ešte krajšie, aby sa hralo v tomto kostole s flautami, s violínami. Takže radujem sa v tom smysle, že konečne bude mať orgán opravený, tak ako nač. Vo väčšine našich kostolov máme orgány. Nachádzajú sa aj niektoré na novšieho dátumu teda vybudovania, konkrétne v Binguli, kde nemajú orgán, ale pomáhajú si potom na taký spôsob, že hrajú na syntetizátore, čo je tiež pekné, ale predsa nevyplní tú bohoslúžobnú miestnosť kostol zvukom tak, ako to činí orgán. Vôbec celá architektúra kostola je tak stavaná, aj tieto hore klenby nie sú náhodou takto usporiadané, že by z orgánu ten zvuk sa proste lial do celého kostola, ešte keď pán kantor zahrá aj nožnými pedálmi, že cítite, že až lavice vibrujú a spievate a ste všetci ponorení do mystéria Boha, ktorý je aj Bohom krásy a Bohom harmonie. Takže je to nádherný zážitok proste byť na službách Božích a ešte bude krajší, keď budeme mať perfektne naladený orgán a ak sa o neho budeme starať aj v budúcnosti, udržíme si túto vysokú kvalitu zvuku a harmonie tu na v tomto najstaršom a najvýznamnejšom kostole. Robert Schumann povedal, ak sa ocitneš vedľa kostola, z ktorého sa ozýva zvuk organu, poponáhľaj sa dovnútra a započúvaj sa. Vážne diváci, je už koniec tohto dnešného 1. septembrového a vlastne 294. vysielania s vami a pre vás. Áno, toľkokrát sme sa kamaráčili v priebehu minulých 6 rokov, koľko vlastne aj pracuje televízny program Rádio Televízie Stará Pazova. Tešíme sa na nové stretnutie na budúci týždeň. Dovtedy majte sa dobre, želáme vám všetko pekné a dovidenia.